Dobrý deň. Vítajte na ďalšej prednáške projektu Aktívny senior, spokojný senior. Dnes sa budeme trošku viac venovať téme ochorenia z pohľadu klinickej psychológie, duševné poruchy, ich rozdelenie, terapia, dôvody vzniku a možnosti ich prevencie. Je to v poradí druhá z tohto cyklu prednášok. Trošku viac si povieme o duševnom ochorení ako takom. V tejto prednáške budeme pojednávať aj o definíciách a pochopení duševných ochorení a porúch. Dôležitou bude snaha vidieť ich nie len ako diagnózy, ale potrebné im aj prisúdiť symbolický význam v živote človeka, o ktorom sme si trošku povedali včera, ktorý zastáva a ponúka možnosť preventívne zmeniť ľudské smerovanie. Čiže čokoľvek sa nám v živote deje, má skrytý význam. Keď ho pochopíme, porozumieme mu, tak dokážeme zmeniť aj náš životný štýl, náš život ako taký. Na konci tejto prednášky budeme schopní vedieť definovať diagnózu a duševné ochorenie. Takisto sa trošku viac ponoríme do významu a intenzity záťažových situácií, ktoré duševné oslabenie môžu často spúšťať, a cez kazuistiky trošku nahliadneme a pochopíme život po niektorých pacientov, prípadne po niektorých ľudí s psychiatrickým ochorením. Na duševné ochorenie je treba vždycky pozerať v kontexte liečby a vnútorného prežívania pacienta, prípadne klienta. Preto sa my, odborníci, sústredíme na význam postojov chorého, dokonca na jeho nevedomie, hlbší pôvod a zmysel príznakov a správania sa pacientov na jednej strane a na druhej strane analogicky toho všetkého u zdravotníkov a o vzťahoch všetkých navzájom. Duševná nepohoda a duševná porucha je výrazným utrpením a bremenom pre pacienta, jeho rodinu, deti, príbuzných a dokonca i priateľov. Ale i pre spoločnosť, ktorá je tým postihnutá ako celok. Je preto nutné prelomiť ako keby také pomyselné prostredie ticha a strachu, takisto predsudkov, v ktorom sa ľudia správajú tak, ako sa správajú vo všetkých ostatných situáciách vzbudzujúcich obavy. Teda vyhýbajú sa napríklad psychiatrickým pacientom. V prípade majú strach z ľudí, ktorí majú nejaké psychické oslabenie, prežívajú psychickú krízu, bojujú s nimi dokonca, alebo si z nich robia srandu. Človek môže mať aj chorú dušu. Psychické ochorenia sú poruchy, ktoré väčšinou vznikajú v priebehu životného deja. Sú spojené so znížením výkonnosti a väčšinou i s vnímaním telesných zmien. Nám pomohlo nahliadať na psychické ochorenia z iného aspektu. Človek, ktorý je chorý, odlišný, blázon, pometený, jedná pochybným spôsobom k druhým, k sebe, ku svojmu telu, vo vzťahu ku svojim emóciám. Príčiny ochorení sú rôznorodé a vlastne tento pohľad ako keby môže rozšíriť význam pojmu chorý. Hľadanie chorých stránok človeka sa stáva ako keby hľadaním jeho súčasných možností, schopností i neschopností nadväzovať vzťah k sebe, k druhým a ku svetu. Takýto spôsob náhľadu potom činí úplne zbytočnou diskusiu o tom, kto je v skutočnosti chorý, pometený, blázon, či individuum, spoločnosť alebo rodina. Často sa hovorí, že blázni sú tí najúprimnejší, tí najspontánnejší a najživší ľudia. Pri mojej 11-ročnej praxi na psychiatrii som práve medzi pacientmi našla ľudí, ktorí boli oveľa autentickejší, oveľa prirodzenejší a ľudskejší ako ktokoľvek, s kým sa stretávam v každodennom fungovaní a žití. A hovorí si, že nie je blázon, že nemá žiadne problémy psychického alebo duševného charakteru. Príčiny ochorení môžu byť vonkajšie alebo vnútorné, čiže vrodené, v priebehu života získané predispozície k určitému ochoreniu. Rozlišujeme akútne, čiže rýchlo prebiehajúce, a chronické, pozvolené prebiehajúce ochorenia.
Pri vyšetrovaní chorého slúži k zisteniu ochorenia diagnóza, ktorá má rôzne príznaky, symptómy a prejavy. Preto je veľmi dôležitá v psychiatrii diferenciálna diagnostika, ktorej sme sa venovali v predošlej prednáške, aby sme zistili a správne stanovili diagnózu, čo ošetrujúcemu personálu umožňuje účinné ošetrenie a dostatočnú kvalitnú pomoc klientovi, pacientovi, človeku. Dlhé roky pretrvávalo zaobchádzanie s psychickými chorými ako s telesne chorými. Tým pádom sa dospelo k tomu názoru, že jedinec je nositeľom ochorenia, z ktorého musí byť vyliečený. Posledné 10-ročie nám pomohlo nahliadať na psychické ochorenia z iného aspektu. Človek, ktorý je chorý, áno, je odlišný, je blázon pometený, ale vždycky treba naliehne ho nahliadať v kontexte, v akom žije. Práve podmienky takéhoto širokospektrálnejšieho náhľadu na poruchu nám dávajú širšie možnosti na jej eventuálnu zmenu. Preto práve tento pohľad umožňuje ako keby rozšíriť význam pojmu chorý. Hľadanie chorých stránok človeka sa stáva hľadaním jeho súčasných možností i neschopností. Dnešný chorý človek si treba uvedomiť, že nie je nepopísaný list papiera. Práve naopak, prichádza na oddelenie väčšinou s vlastnou koncepciou ochorenia a vlastnou koncepciou starostlivosti. Môže dúfať, že mu bude vyvrátená, ale môže sa taktiež snažiť o jej potvrdenie. Duševne chorý, ktorý sa s ním stal práve pre svoje správanie, nemusí naplňať predstavy zdravotníkov a rolu chorého jedinca. Často sa stáva, a treba si tiež uvedomiť, že zdravotníci sú tiež len ľudia, sami tam prichádzajú so svojimi príbehmi, so svojimi problémami každodennými, so svojím ja, ktoré naráža na ja a problémy pacientov, prípadne ľudí, ktorí vyhľadali v psychiatrickej starostlivosti pomoc. Práve tu je veľmi dôležitá profesionalita, odbornosť, takisto supervízne stretnutia odborných zamestnancov, aby pochopili a uvedomili si, že čokoľvek, na čo narážajú, čo ich irituje na pacientovi, čo ich irituje na ich správaní, na ich spôsobe prejavu, veľakrát môže naozaj vypovedať o nás samotných. Aby sme porozumeli tomu, komu vlastne slúži reálne diagnóza. Treba si zapamätať, známy psychoterapeut M. Balint otvorene prehlasuje, že samotné vyšetrenie psychiatra je málokedy prospešné, lebo jeho výsledkom býva z pravidla len označkovanie, etiketovanie problémov vágnym, málo hovoriacím názvom, napríklad neuróza, depresívny stav, úzkostný stav a podobne, ku ktorého vysvetľovaniu vôbec nie je treba psychiatra, dokonca ani lekára. Veď tieto stavy diagnostikujú často správne a prirodzene dokonca i laici. Moja osobná skúsenosť, takisto profesionálna, hovorí, respektíve mám nažité to, že často naozaj ľudia, ktorí rozprávajú o tom, že mám depresiu, hovoria o tom, že sú len smutní, prechádzajú si náročnejším obdobím. Depresiu ako takou si prechádza každý jeden jedinec vo svojom životnom období. Je to prirodzená súčasť nášho ja, kedy sa ako keby máme možnosť ponoriť do svojich problémov, hlbšie do seba a vidieť v nich to, čo nám kvázi tie problémy nazrkadľujú, k čomu nás vedú. Okrem toho, väčšina kľúčových psychiatrických diagnóz vo verejnom živote funguje ako posmešok alebo nadávka. Napríklad psychopát, hysterka, schiza a tak ďalej. Snáď práve preto verejnosť pozitívny dôsledok ich odborného potvrdenia vlastne ani neočakáva a neočakávajú ho spravidla ani chorí. Rýchle a zásadné používanie diagnózy nemá na psychiatriu pozitívny placebo efekt. Zdá sa, že rýchle pridelanie psychiatrickej diagnózy má nesporný význam hlavne pre personál. Opodstatňuje vyplývajúce obmedzenia a neguje námietky, ktoré pobyt na psychiatrii u pacientov produkujú. Ono pre človeka je typické,
a nevyhnutné si za každým to, čo žijeme, zaradiť. Potrebujeme si to označkovať, potrebujeme si to onálepkovať. Práve toto označkovanie a onálepkovanie máme pocit, že nám pomôže, ale veľakrát nám to skôr komplikuje život, ako nám to pomáha, pretože to označkovanie, onálepkovanie nás brzdí. Človek má tendenciu sa ako keby skryť za tú diagnózu, ospravedlňovať za tú diagnózou veci, ktoré napríklad nie sú súčasťou diagnózy. Často sa mi to stávalo pri diagnostike detí, kde proste rodičia vyslovene chceli za každú cenu nájsť dieťaťa diagnózu len preto, aby mohli skryť za to sami seba a svoje nezvládnuté výchovné prostriedky, prípadne chyby vo výchove. Áno, každý robíme chyby. Robíme chyby vo výchove, robíme chyby v živote. Na tých chybách rastieme a v konečnom dôsledku to nie sú chyby a ani zlyhania. Je to len priestor spoznať samých seba práve v inej časti nášho ja, čiže v inom uhle toho, kým sme. Charakteristika záťažových situácií a ich pôsobenie na človeka. Takže pôsobenie rôznych záťaží môže viesť k narušeniu psychickej rovnováhy. Niekedy len dočasne alebo čiastočne, čo sa prejaví zmenou v prežívaní, uvažovaní i správaní. Jednotlivé záťažové situácie môžu mať pre vznik a rozvoj psychických porúch rôzny význam. Z hľadiska ich vzniku ich možných následkov možno rozlíšiť základné druhy záťaží. Prvým základným druhom záťaže, s ktorou sme sa určite každý jeden z nás stretol, je frustrácia. Frustráciou označujeme situáciu, kde je ako keby človeku znemožnené dosiahnuť upokojenie nejaké subjektívne dôležitej potreby aj napriek tomu, že bol presvedčený o tom, že to dosiahne. Uvediem príklad. Jedná sa o neočakovanú stratu, nádeje na uspokojenie, tým pádom to vyvoláva zážitok sklamania, hlbokého sklamania a stimuluje reakciu zameranú na vyrovnanie nepriaznivej bilancie. Druhou záťažovou situáciou, konfliktnou situáciou, s ktorou sa stretávame, je konflikt. Konflikt je bežnou súčasťou života, avšak subjektívne významným, eventuálne patogénnym činiteľom sa stáva až vtedy, ak je skutočne závažný a trvá neprimerane dlho. Zahŕňa osobne dôležitú oblasť a pokiaľ ju človek nie je schopný riešiť. Často sa mi v terapii opakuje princíp, že viacerí klienti, viacerí ľudia majú tendenciu sa konfliktom vyhýbať. Konfliktom vo vzťahoch, partnerských, konfrontáciám ako takým, kde náhodou by mohlo ku konfliktu dôjsť. Mne samé sa potvrdilo v živote, že práve konflikt je situácia, kde máme tiež možnosť sami seba spoznať, máme možnosť ako keby rozšíriť tú schopnosť, spôsobnosť čo všetkého v konfrontácii s niekým, s kým nesúhlasíme, sme schopní. Z psychopatologického hľadiska môžu byť významné vnútorné konflikty. Tie sa odohrávajú vo vedomí jedinca a znamenajú stretnutie dvoch vzájomne nezlúčiteľných, približne rovnako silných tendencií. Ďalšou záťažovou situáciou, ktorá nás často sprevádza a v dnešnej dobe v zmnoženej ako keby podobe je stres, čiže napätie, záťaž. Zo psychologického hľadiska možno stres chápať ako stav nadmerného zaťaženia či ohrozenia. Stres nemusí mať vždy len negatívny význam. Práve naopak, stres správne dávkovaný môže byť vysoko motivujúci a môže človeka naštartovať k lepšiemu výkonu, k posunutiu sa napríklad z bezvýchodiskovej situácie, k rozhodnutiu. Primeraná miera, respektíve určitá varianta stresu, môže človeka naopak aktivizovať, stimulovať možnosti hľadania riešenia situácie a tým rozvíjať a rozširovať jeho kompetencie v živote. Aké sú charakteristické znaky stresových situácií? Takže pocit neovplyvniteľnosti situácie, čiže taká stagnácia. Ďalej, pocit nepredvídateľnosti vzniku stresovej situácie, pocit nezvládnutelnosti situácie, ktorá kladie subjektívne neprimerané nároky, nepríjemný tlak okolností vyžadujúcich príliš mnoho zmien, vyvoláva napríklad pocit dezorientácie a podobne.
poznáme niekoľko fáz reakcie na stres. Stres samotný je procesom, ktorý prebieha v troch základných fázach. Prvá fáza je fáza aktivácie obranných reakcií a uvedomenie záťaže. Tým pádom dochádza k aktivácii fyziologických reakcií a psychických reakcií. Druhá fáza je hľadanie účelných stratégií, ktoré by mohli viesť ku zvládnutiu alebo ku zmierneniu účinku stresov. Po niektorých klienti a pacienti sa do tejto fázy ani nedostanú. Zostanú ako keby zaseknutí v prvej fáze, ktorá väčšinou, keď je človek naozaj nezotrváva dlhšie, môže dojsť k patológii, k dlhodobému prežívaniu stresu a samozrejme k rozvinutiu nejakého psychiatrického ochorenia. No a tretia fáza rozvoja stresom podmienenej poruchy, toto sa dá chápať aj ako prejav zlyhania obranných mechanizmov. Čiže kde už zlyhávajú kompletne všetky možnosti nášho zvládnutia, cítime sa bezmocní a začíname stagnovať. Štvrtou záťažovou situáciou, ktorá sa tiež často vyskytuje v psychiatrickej praxi, je trauma. Traumu možno definovať ako náhle vzniknutú situáciu, ktorá má pre jedinca výrazne negatívny význam. Vedie k určitému poškodeniu alebo strate. Prejavuje sa predovšetkým v emocionálnej oblasti. Traumatizácia môže byť jednorázová i opakovaná. V každom prípade sa môže celková zmena životnej situácie takto postihnutého jedinca stať celoživotným zdrojom stresu. Porucha, ktorá v dôsledku toho môže vzniknúť, je označovaná ako posttraumatická stresová porucha. Traumy máme každý. Naozaj často si tie traumy neuvedomujeme, pretože každý jedinec má ako keby hranicu traumatizácie niekde úplne inde. Čo jedného traumatizuje, druhého jedinca to traumatizovať nemusí. Práve tým, že máme prirodzene ako keby tvorené obranné mechanizmy našim zretím, našou skúsenosťou, psychickým vývinom, je dôležité pochopiť to, že na traumu ako keby tento obranný mechanizmus nasadá a trauma sa vytratí. Veľakrát si potom naozaj ťažké traumatické situácie, ktoré nás nejakým spôsobom ovplyvnili, ani nepamätáme. A myslíme si, že je to v poriadku, že žijeme v podstate život bez tejto traumy. Ale tá trauma sa často odkrýva v tých takých situáciách konfrontačných, prípadne naozaj, keď zostaneme sami so sebou, alebo sa prejavuje v záťaži, čiže neustále z nevedomia je ako keby vysielaný signál, že tá trauma je v nás a vyžaduje si svoju pozornosť a vyžaduje si svoje liečenie. Preto aj v terapii často s klientmi prechádzame ako keby minulosťou, ich hlbokou minulosťou, kde sa navraciame k traumám, aby sme ich mohli liečiť, aby sme ich mohli osvetliť, vpustiť ako keby do potuchnutého priestoru vzduch a to prináša to oslobodenie a zároveň nadhľad, pričom tá trauma prestane mať silu, ktorá nás bude nepriamo a nevedome ovplyvňovať. No, ďalšou, piatou záťažovou situáciou, ktorá nás ovplyvňuje a ktorou sme si tiež každý prešiel, je kríza. Kríza sa prejavuje ako narušenie psychickej rovnováhy v dôsledku náhleho vyhrotenia situácie, dlhodobej kumulácie, čiže hromadeniu, či situačného nárastu problémov. Jej typickým znakom je zlyhanie adaptačných mechanizmov. Kríza vyjadruje existenciu aktuálne nezvládnutelného problému. Napríklad, možno ju chápať i ako podnet ku nutnej zmene. Stav psychickej krízy je sprevádzaný negatívnymi citovými zážitkami, mení sa uvažovanie a hodnotenie situácie, v akej sa jedinec nachádza. Tu je veľmi dôležité vystúpiť v tom danom okamihu, keď si uvedomíme, že sa nachádzame v nejakej kríze, z komfortnej zóny a snažiť sa jednoducho túto komfortnú zónu prekročiť, ako keby prekročiť svoj vlastný tieň, a donútiť sami seba zmeniť svoj život, zmeniť svoje ako keby smerovanie, zmeniť svoj životný štýl. Čo som tiež postrehla a čo je častým zážitkom pri mojich klientoch a v mojom živote samotnom je, že ľudia majú naozaj veľmi veľký strach zo zmien. My si myslíme, že každý jeden deň je rovnaký, že každý deň žijeme to isté, ale opak je často pravdou a naozaj, keď si uvedomíme, že tá zmena je prítomná v každom jednom nádychu, že dokonca ani každý jeden
nádych a výdych, ani každý jeden úder a rytmus srdca nie je rovnaký, tak si ako keby sprítomníme tú zmenu v každodennom žití, v každodennom fungovaní a v prítomnom okamihu a tým pádom tá zmena nebude pre nás stresujúca a keď sa objaví v našom živote kríza, budeme schopní tie krízy prechádzať s úctou k danému procesu. No a poslednou zaťažovou situáciou, jednou z najintenzívnejších je deprivácia. Je to stav, kde niektorá z objektívne významných potrieb, biologických, psychických, nie je uspokojovaná v dostatočnej miere, primeraným spôsobom a po dostatočne dlhú dobu. Deprivačná skúsenosť patrí k najzávažnejším zaťažovým vplyvom. Môže nepriaznivo ovplyvniť ako aktuálny psychický stav jedinca, taktiež aj jeho psychický vývoj. Závažná a dlhodobo trvajúca deprivácia môže viesť k celkovému narušeniu a k nerovnomernému rozvoju niektorých osobnostných zložiek či ku vzniku špecifických psychických odchyliek. Podľa oblasti strádania, čiže chýbania naplnenia danej potreby, možno rozlíšiť rôzne typy deprivácie. Prvou depriváciou je deprivácia v oblasti biologických potrieb, napríklad nedostatok jedla, nedostatok spánku, nedostatok svetla. Tu by sme zaraďovali ťažko týrané a zanedbávané deti. Ďalej je to podnetová deprivácia. Človek stráda v oblasti stimulácie. To znamená, že mu chýba žiaduce množstvo a variabilita rôznych podnetov. Napríklad zle fungujúca a zanedbávajúca rodina, ale aj zdravotné postihnutie, ktoré postihnutému bráni rôzne podnety získať a adekvátne spracovať. Zmyslovo, prípadne pohybovo postihnuté deti. Ono vždy si treba uvedomiť, že tam, kde sa stráda, tak je to vždy nejakým spôsobom dorovnané. Moja dlhodobá prax s viacnásobne postihnutými deťmi mi dala zážitok veľakrát vidieť, že tie deti, ktoré napríklad sa nemôžu fyzicky hýbať, majú nadelené v tej takej psychickej a duševnej otvorenosti, vnímaniu vecí, ktoré bežný človek napríklad nevníma. Práve skrze ako keby prekrytie tých iných vnemov senzorickými, typickými vnemami. Potom tu máme kognitívnu depriváciu. Jedná sa o výchovné a výučbové zanedbávanie, depriváciu v oblasti učenia. Napríklad deti takto zanedbávané sa mnohokrát javia ako mentálne postihnuté, ale v skutočnosti im chýba len dostatočná a potrebná skúsenosť. Sama som si mala možnosť nažiť skúsenosť s rómskymi deťmi, ktoré keď som diagnostikovala, tak v končnom dôsledku počas diagnostiky naozaj vôbec nevyšli mentálne retardovaní, ale s tým, že som vedela, tie deti boli veľmi šikovné, veľmi komunikatívne, veľmi zdatné, dokonca aj veľmi flexibilné, ale vedela som, že v tom prostredí, v ktorom jednoducho žijú, bohužiaľ nebudú môcť napredovať a ich intelekt prirodzene pôjde dole. Potom je citová deprivácia. Vzniká v dôsledku neuspokojenia potreby spoľahlivého a citového vzťahu s matkou, prípadne s inou osobou. Tento druh deprivácie môže vážne ovplyvniť jeho vzťah k druhým i k sebe samému. K citovej deprivácii myslím si, že v minulých generáciách dochádzalo veľmi často, pretože matky boli určitým spôsobom veľmi prísne, potrebovali sa sústrediť na naplňanie iných potrieb, pretože často zostávali s deťmi samé, lebo v predošlých generáciách jednoducho otcovia neboli prítomní pri výchove, ako sú v dnešnej dobe a majú možnosť otcovia byť v dnešnej dobe prítomní pri výchove. Práve táto citová deprivácia často spúšťa z psychologického a terapeutického hľadiska najväčší dopad na sebavedomie, vedomie samých seba a sebaúctu, čiže vzťah k sebe samým. No a posledným druhom deprivácie je sociálna deprivácia. Tá je dôsledkom obmedzenia primeraných kontaktov s ľuďmi, čiže určitý druh takej izolácie. Takýmto spôsobom strádajú ľudia chronicky chorí alebo postihnutí. K ich vzniku môže prispieť aj tendencia príbuzných týchto jedincov izolovať. Pokračujeme ďalej. Všetky druhy nadmernej záťaže môžu spôsobovať psychické poruchy alebo odchýlky, ktoré jedince sprevádzajú počas celého ďalšieho fungovania.
Je potom na odborníkoch, ako to tomuto jedincovi uľahčíme a urobíme jeho život znesiteľnejším, zmysluplnejším, pretože aj duševné ochorenie má v celkovom obraze životnej púte jednotlivých ľudí veľmi dôležitý význam, ktorý potom spoločnými silami s odborníkmi odhaľuje a snaží sa ho príjmať a zmeniť v pozitívnu existenciu. Ono, čo sa týka psychiatrických pacientov alebo ľudí s nejakým psychickým oslabením, je veľmi dôležité pracovať nielen s tými ľuďmi samotnými, ktorí sú postihnutí, ale aj s rodinnými príslušníkmi, aby ako keby vnímali ten dar, ktorý im tam ten jedinec prináša. Pretože áno, sú to dary. Je to iné vnímanie sveta, je to iný zážitok, iný spôsob komunikácie. Núti to tých rodinných príslušníkov tiež ako keby prekopať tie svoje staré zaužívané vzorce správania, komunikácie, takisto, aby sme zmenili možnože prístup k danému človeku, menej ho hodnotili, súdili. Dáva nám to príležitosť raz pri takýchto ľuďoch. Áno, mnoho tých rodinných príslušníkov, samo sa mi to v praxi potvrdilo, len často sťažujú ešte viac ako keby tým psychiatrickým pacientom, ten ich život samotný. A sama som si mala možnosť nažiť, kedy reálne práve psychiatrického pacienta ešte viac v jeho psychiatrickom ochorení ukotvil rodičovský vzťah, čiže vzťah napríklad patologický vzťah s matkou, hej, alebo patologický vzťah s otcom. K tomu všetkému vždy treba odvahu a dávku seba kritickosti, náhľadu voči ochoreniu, ktoré má v našom živote, ktoré zastavilo v živote daného pacienta a dalo priestor na zamyslenie sa. Ako môžeme pomôcť svojim pacientom, ktorí koktajú, naučiť ich pravidlám svoj pomoci? Ono, toto je úlohou presne klinických psychológov a terapeutov. Nie radiť, nie ukazovať smer, stačí naozaj veľakrát len si vypočuť človeka a ukázať mu to, aký on je schopný pracovať s tým, čo mu v živote bolo nadelené. Pretože nemáme nadelené ani veľa, ani málo. Vždy máme nadelené len toľko, koľko sme schopní ustáť, uniesť a zvládnuť. Podstatné je len v tom vidieť zmysel, význam, naozaj nájsť tie ako keby body, s ktorými by sme mohli súznieť a mohli by sme na nich stavať. Pretože popri choromia sa vždy môže vyvíjať aj to zdravé ja. A vtedy môže dojsť k rovnováhe. A keď napríklad dôjde k tomu, že to zdravé ja prerastie to choré ja, tak vtedy sa ten pacient stáva určitým spôsobom vo svojej diagnoze slobodný. Moja osobná praktická skúsenosť s viacerými klientmi, ktorí boli psychiatricky chorí, je tá, že keď človek chce pochopiť a porozumieť tomu, čo sa mu v živote deje, tak je schopný zázrakov dokonca aj v psychiatrickej liečbe. K tomuto sme si povedali. Choroba ako zmysel života. V nemocnici môže duševne chorý jedinec paradoxne nachádzať svoje stratené ja a poňatie seba samého. Sú nutné rutinné vyšetrenia, pohovory s lekárom aj psychológom. Vnímajú pravidelnú štruktúru od jedla ku jedlu. Pokiaľ záujem personálu o chorého opadne, môže ho chorý jedinec oživiť somatickými prejavmi alebo verbalizovanými pocitmi nepokoja. Môže sa stať zaujímavým prípadom. Ako náhle sa však život človeka začne odvíjať okolo jeho problémov, stáva sa jeho skutočná porucha druhotnou. Duševne chorý začína žiť životom svojho ochorenia a centrom jeho života sa stáva nemocnica. Je z neho ukážkový dobrý pacient. Takýto človek stráca aktivitu dôležitú pre jeho zdravie. Viac sa mu páči pobyt v nemocnici a prestáva sa snažiť i o obmedzené prevzatie zodpovedností za svoje prirodzené sociálne role. Takíto pacienti sú na psychiatriách personálnom oceňovaní a chcení. Tu sa stáva chorý vo svojom ochorení doslova uväznený. To je presne to, čo som ja mala možnosť pochopiť počas svojej praxe, že naša medicína, respektíve psychiatrická medicína, sa snaží o udržanie pacienta v chorobnom stave.
Nie je to o liečení, je to reálne o udržaní pacienta. Aby sa nám neustále vracali, aby sa kolobeh pacientov točil, aby to prinášalo financie do zdravotníctva, do nemocníc a tak ďalej. Po niektorí pacienti naozaj túto rolu preberajú veľmi precízne, ochotne, žijú ňou a je pre mňa bol veľmi zaujímavý zážitok, keď som pochopila, že tú rolu dokonca prijala ešte aj širšia rodina a tú hru toho pacienta dokonca začali hrať s ním. Čiže boli presne tí, ktorí sa o toho pacienta starali, ľutovali ho a ako keby mu dávali práve vietor do plachiet a starali sa len o to jeho choreja, namiesto toho, aby podnecovali a vyvažovali ten život aj jeho zdravým ja. A poukazovali mu na to, že okrem toho, že si prežíva aktuálne svoje choreja, môže zažívať aj zdravé ja a môže žiť kvalitný život aj napriek tomu, že je psychiatrický pacient. Treba si zapamätať, že maximálna miera obmedzujúcej starostlivosti, tak ako maximálna dávka liekov, nie sú pre duševne chorého prínosom. Jej intenzita a zameranie a spôsob musia vždy zodpovedať aktuálnej životnej situácii pacienta a jeho jedinečnosti. To znamená, liečba musí byť diferencovaná. Liečba každého jednotlivého pacienta musí byť individuálna. Nie každý pacient napríklad s diagnózou depresívna epizóda musí byť vhodný pre liečbu antidepresívnymi psychofarmakami. Sú depresie, ktoré sa krásne dajú preklenúť správnym psychoterapeutickým prístupom, prípadne rozhovorom, podporou a oporou. Povieme si niečo ku kazuistikám. Mám tu jednu zaujímavú kazuistiku, kde tvrdá izolácia viedla k sebadeštruktívnym samovražedným sklonom. Na zaujímavom príklade možno demonstrovať, ako izolácia, potom samozrejme i nútená izolácia, zvyšujú riziko samovražedného konania. Na oddelení bol prijatý muž stredného veku s presvedčením, že má rakovinu. Toto presvedčenie sa u neho prejavilo niekoľko mesiacov potom, čo jeho otec zomrel na rakovinu hrubého čreva. Po tejto udalosti sa u chorého objavili banálne problémy s hemeroidmi, ktoré si však dotyčný vysvetlil jednoznačne. Spočiatku navštevoval len príbuzných a známych, lúčil sa s nimi a očakával odovzdanie svoj koniec, čiže pasívne očakávanie smrti. Znepokojená rodina sa preto rozhodla umiestniť chorého do psychiatrického zariadenia. Behom prevozu prejavil svoj nesúhlas s hospitalizáciou tak, že chcel za jazdy opustiť auto. Nevýrazný pokus o samovraždu. Po umiestnení na uzavretom oddelení psychiatrickej nemocnice sa jeho správanie vyvíjalo takto. Snažil sa pred očami svojich spolupacientov uškrtiť uterákom, demonstratívny pokus, topil sa v umývadle, rozbil hrnček a črepiny si ukryl. Nedalo sa predpovedať, či jeden z týchto pokusov duševne chorého naozaj poškodí. Boli dokonca pripustené a aplikované aj remene na lôžku pre jeho ochranu. Po obednejších hodinách požiadal spolupacienta o povolenie remencov s odôvodnením, že ho bolia ruky. V zápäti priskočil ku oknu, rozbil ho stoličkou a chcel vyskočiť zo 4. poschodia nemocnice. Po krátkej nezhode s personálom sa ho podarilo spacifikovať. Jednalo sa o vážny agresívny pokus realizovať samovraždu a sebadeštrukciu. Čo je na tomto pozoruhodné, tu môžeme vidieť zrejmý vývoj intenzity agresivity v niekoľkých samovražedných pokusoch jedného chorého. Táto zjavná akcelerácia sebadeštruktívneho správania však naznačuje priamu úmernosť so stupňovaním represívnych obmedzujúcich opatrení sociálneho okolia. Je to veľmi zaujímavé, že veľakrát máme pocit, že danému človeku alebo pacientovi chceme našim konaním pomôcť a práve naopak to naše konanie ho ešte viac úzkostní, ešte viac ho ako keby zaženie do kúta a zintenzívni jeho vnútorné prežívanie daného tlaku a patologického prežívania.
Toto bola len taká kazuistika, taký príklad toho, ako to naozaj môže s pacientmi na psychiatrii vyzerať. Jazyk chorého a jazyk lekárov. Duševne chorý sa vyjadruje spôsobom, o ktorom predpokladá, že zodpovedá jeho sociálnej roli. Teda svojimi symptómami, o ktorých má právo predpokladať, že im zdravotníci, v ktorých starostlivosti sa nachádza, porozumejú. Vyplýva z toho, že akúkoľvek bolesť, čiže telesnú či duševnú, ktorú pacient prežíva, má spravidla veľmi zložitú motivačnú štruktúru a posúdiť pôvod bolesti, jej zmysel a účel nie je a hlavne na psychiatrických oddeleniach vôbec jednoduché. Tým, že veľakrát naozaj sú tam opakované hospitalizácie na psychiatriách, je veľmi ťažké vedieť odlíšiť tú skutočnú duševnú bolesť, ktorú ten človek zažíva. Tu sa zase vrátim k tej schopnosti empatie človeka vnímať, cítiť, pretože naozaj, keď človek je v sebe uzavretý a je uzavretý v nejakej tej bolestivej tráme, ktorá ním môže hýbať niekoľko rokov, až tak, že sa uzavrie do patologickej diagnózy, je fakt ten, že tá bolesť sa stáva veľmi výpovedným a takisto veľmi dôležitým sprievodcom v terapii ako takej. Treba si zvedomiť a naozaj zapamätať v našom živote ako takom, nie len v živote psychiatrických pacientov alebo proste ľudí s nejakou psychickou krízou, prípadne s psychickými problémami. Bolesť je strážca integrity organizmu, hovorí samotný Luffer, ako jediná mnohokrát prekračuje a často nadmerne nutné a obmedzujúce hranice. Dnešná doba je naozaj zameraná na totálne utlmovanie akékoľvek bolesti, prírodzenej bolesti. Čiže naše telo a dokonca naša myseľ ani naša duša nie sú schopné s bolesťou pracovať. Ako keby sme sa odpojili od toho, čo je pre nás prirodzené. Schopní sme zaevidovať bolesť, pracovať s ňou a dokonca ju aj odstrániť. Ale tým, že lieky aktuálne akéhokoľvek druhu, či psychiatrické medikamenty alebo iné medikamenty, nás od tej bolesti odstrihnú, prekryjeme daný signál, ktoré nám to telo, prípadne duša dáva, a keď takto prekrývame niekoľko rokov, niekoľko desaťročí v našom živote, je zjavné, že časom tá bolesť nabere na moci na sile a naozaj nás môže vtiahnuť do nejakého psychiatrického problému vážnejšieho charakteru. Depresia je v súčasnej dobe jedným z najčastejších psychických ochorení. Tu si ukážeme na príklade, ako negatívny postoj ku životu môže viesť ku chorobne depresívnemu jednaniu a správaniu. Dáme si ďalšiu, takú kratšiu kazuistiku. Na otvorené oddelenie s psychoterapeutickým režimom bola prijatá 42-ročná učiteľka, matka dvoch detí. Pacientka trpela silnými pocitmi viny. Bola deťom zlou matkou, v škole nemožnou učiteľkou a v manželskom vzťahu odpísanou troskou. Ostatní členovia skupiny na oddelení jej poskytovali emočnú podporu a vyvracali jej negatívne sebahodnotenia. Určitú dobu bola v roli vedúcej skupiny, kde prejavila autoristárstvo, perfekcionalizmus a vzhľadom i ku proklamovanej neistote nadmernú tvrdosť. Prejavilo sa u nej zlepšenie a v polovičke liečby dostala víkendovú priepustku. Behom priepustky sa manželovi priznala snáď i nadrozmerne ku všetkým svojim neverám. Došlo ku ťažkej rodinnej hádke i telesnému napadnutiu. Z prieputky sa vrátila v pozícii. Neverili ste, že mám dôvod na depresiu, tak tu ho máte. Manželstvo sa nepodarilo zachrániť, pacientka je opakovane liečená na depresiu na uzavretom oddelení psychiatrickej nemocnice. Duševne chorý často trestá svojim negatívnym postojom ku životu nielen seba, ale i svoje najbližšie okolie. Z komunikačného hľadiska je správanie chorého výzvou, ako keby detskou manipuláciou ku pochvalám. Nemocný svojim vzhľadom a apatiou vyvoláva v okolí ochranárske a ľutujúce postoje, ktoré však pacientovi nikdy nepomôžu, práve naopak, môžu len viac uškodiť. Ono
je veľmi zaujímavé, že tento druh manipulácie je tak rafinovaný, že často rodinní príslušníci z pozície ľútosti daného pacienta alebo rodinného príslušníka pristúpia na túto hru a tú hru s tým pacientom hrajú. Ako ja tvrdím, ľútosť je jedna z najdevastujúcejších emócií, ktorá bráni vidieť pravdu a vidieť ako keby veci presne také, aké sú. Čiže nám prekrýva realitu a nejakým spôsobom si to idealizujeme, ospravedlňujeme. Idealizujeme si človeka, ospravedlňujeme jeho konanie, ospravedlňujeme jeho správanie a tým zabraňujeme takisto reálne tomu, aby ten človek sa z daného psychiatrického ochorenia dostal, alebo proste, aby tým len prešiel, preklenul ho a jeho psychický stav sa zlepšil a nemusel sa chronicky navracať k stálym dekompenzáciám, čiže k stálemu zhoršeniu toho psychického stavu. Treba si zapamätať, že žiadnemu psychicky chorému sa nedá pomôcť len tým, že ho budeme upozorňovať na jeho ochorenia ľútosťou. Pomoc príde vtedy, keď na neho pozrieme ako na rovnocenného a budeme vnímať jeho chorobu ako signál ku zmene. Duševné ochorenie, porucha môžu znamenať pre pacienta celoživotnú záťaž alebo existenčnú výzvu. Život nám vždy dáva pred vypuknutím akéhokoľvek ochorenia dostatočné signály na zmenu smeru psychického, duchovného i fyzického. Ľudia s týmto ochorením dostanú i mnohé dary, ako napríklad žiť tu a teraz, od života veľa neočakávať a len byť v kontakte samého so sebou. Ono. Akýkoľvek psychický problém je o tom, že nás to núti vstúpiť do seba, pátrať v sebe, hľadať v sebe odpovede, hľadať v sebe možno, že aj otázky na to, čo chceme od života ďalej, čo potrebujeme v živote zmeniť, aby naozaj došlo k tomu, aby sme v živote rástli, nielen stáli na mieste a očakávali od života, že život to zariadi sám. Čiže prebrali zodpovednosť za to, čo sa v našom živote deje. Prebrali zodpovednosť aj sami za seba. Prebrali zodpovednosť aj za to. Áno, teraz v tejto chvíli mám nejaký psychiatrický, psychický problém, ale to neznamená, že v ňom budem musieť zotrvať celý život. Všetko má svoj začiatok a koniec. A aj v tom procese toho psychiatrického ochorenia je intenzita. Intenzita, ktorá jednoducho klesá, stúpa. Klesá, stúpa. V preklade to znamená, tam, kde tá intenzita klesá, sa môžem zhlboka nadýchnuť, môžem niečo vo svojom živote zmeniť a časom tie klesania a stúpania budú oveľa menšie a budeme viac k sebe, bližšie k sebe, viac k sebe láskavejší, viac k sebe otvorenejší a viac budeme chcieť o sebe vedieť. Dôležité je pochopiť aj to, že takýchto jedincov netreba zo spoločnosti vylúčovať a obklopovať sa strachom. Sú tu pre niečo a môžu nás mnohému priučiť a otvoriť nám dvere nepoznaného a taktiež nepochopeného. Pokračujeme v podstate touto témou ďalej. V ďalšej časti prednášky budeme pojednávať o konkrétnych duševných ochoreniach, prevažne neurotického charakteru, ich priebehu a možnostiach liečby a psychoterapie. Na konci tejto časti budeme schopní vedieť rozdiely medzi základnými psychickými ochoreniami a pochopíme dôležitosť a ich význam v existencii duševne chorého jedinca i jeho najbližších. Je tiež podstatné, aby sme prijali duševné ochorenie ako súčasť tejto doby, ktorá nám zrkadlí jej reálny obraz. Čiže to, že máme toľko duševne chorých ľudí, prípadne ľudí, ktorí sa psychiatricky liečia,
naozaj v dnešnej dobe je množstvo psychiatricky liečených ľudí, o ktorých ani nevieme, že sú psychiatricky liečení. Chodia do súkromných ambulancií, kde si dávajú pravidelne predpisovať lieky, aby tento život, tlak v tomto živote, v tejto situácii, v tomto životnom období zvládli a ustáli. Prejavy ochorení a ich klinické obrazy. Čo sa týka psychických ochorení, bližšiemu deleniu sa budeme venovať hlavne u neurotických ochorení, kde patrí aj depresia. Keďže komplexná škála psychiatrických ochorení by bola na celosemestrálne prednášanie. V modernej psychológii je neuróza prevažne vykladaná ako duševná nerovnováha. Často ju spôsobuje psychický stres alebo duševná tieseň. Nejde však o narušenú schopnosť racionálneho myslenia, čiže o psychózu. Psychóza je stav, kde ako keby stratíme schopnosť racionálne myslieť. Stratíme schopnosť vnímať realitu. Emocionálna tieseň sa prejavuje vo fyziologickej a duševnej nerovnováhe. V podobe fóbií, strachov, úzkosti a dokonca i v podobe somatizácií. Najjednoduchším spôsobom je definovaná ako trvalejšia neschopnosť prispôsobiť sa prostrediu, zmeniť životné návyky, snažiť sa o niečo nové, neschopnosť rozvíjať svoju osobnosť vo viacej uspokojivých a komplexnejších celok. Ľudia s úzkostnými poruchami trpia úzkosťami, ktoré sú neprimerané, nerealistické alebo prehnané. Nejedná sa o úzkosti zo skutočných ohrození, ako z úrazov, chorôb, odlúčenia alebo straty práce, ale o úzkosti z vecí, z ktorých iní ľudia bežne nemajú žiadny strach. Napríklad človek môže mať úzkosť z výťahov, pavúkov, myší, tunelov a tak ďalej. Všetko sú to veci, ktoré nie sú nebezpečné. Niektorí ľudia majú náhle neočakávané záchvaty paniky, panická porucha. Práve v súčasnej dobe sa počet panických porúch naozaj navyšuje. Ľudia začínajú mať strach. Strach z toho, ako prežijú ďalší deň. Strach z toho, či prídu o prácu, či neprídu o prácu. Naozaj panikou je zachvátený celý svet. Úzkosť s priestorom, napríklad agorafóbia, dlhotrvajúca úzkosť bez toho, že by vedeli, z čoho majú úzkosť. Generalizovaná úzkostná porucha. Úzkosť z kritického hodnotenia druhými ľuďmi. Sociálna fóbia alebo úzkosť z jednotlivých vecí, napríklad z injekcie, psov a tak ďalej. Keď tieto úzkosti majú určitú intenzitu, mali by sa liečiť. Radšej skôr ako neskôr. Napríklad psychoterapeuticky. Kognitívno-behaviorálnymi prvkami. V kombinácii s medikamentóznou liečbou, napríklad antidepresívami alebo benzodiazepínmi. Má dnes dobré výsledky pri liečbe práve takýchto porúch. S tým však, že zase sa musím vrátiť k tomu, liek je 50%. Tých 50% robíme v tom celom procese my. My sme tí, ktorí potrebujeme na sebe zapracovať, ktorí potrebujeme tomu strachu, tej úzkosti porozumieť. Ísť za ňu, vidieť za ňou viac. Úzkosť a strach patria k bežným emóciám. Úzkosť je nepríjemný emocionálny stav, ktorého príčinu nie je možné presnejšie definovať. Jedna časť je sprevádzaná vegetatívnymi príznakmi, ktoré môžu viesť po dlhšej dobe k únave alebo vyčerpaniu. Strach možno definovať ako emocionálnu a fyziologickú odpoveď na rozpoznateľné nebezpečenstvo a trvá len po dobu jeho existencie. Čiže úzkosť je vtedy, keď nevieme, z čoho pochádza tá úzkosť. Strach je vtedy, keď vieme, z čoho pochádza daný strach. Ďalej rozlišujeme spontánnu úzkosť. Tá sa rozvíja nečakane pri veľkej intenzite spontánnej paniky. Potom situačná alebo fobická úzkosť. Tá sa vyskytuje za určitých okolností a je možné ich vznik predvídať. Pri veľkej intenzite vzniká situačná alebo fobická panika.
Potom je to anticipačná úzkosť alebo anticipačná panika, rozvíja sa pri myšlienke na určitú situáciu. To sme si povedali. Takže trošku si zreferujeme niečo o druhoch nevróz, čiže druhoch úzkostí. Fobické úzkostné poruchy. Napríklad agorafóbia. Strach z veľkých priestranstiev. Ďalej, sociálna fóbia. Prežívaná úzkosť v situáciách, v ktorých sa človek cíti byť kriticky hodnotený alebo pozorovaný ľuďmi, napríklad ísť na úrad, osloviť cudzieho, hovoriť s nadriadenými. V mojej praxi som sa často stretla s mladými babami na základných školách, väčšinou na druhom stupni, ktoré sociálnu fóbiu prežívajú každý deň, keď majú ísť odpovedať, prípadne majú sa vrátiť medzi spolužiakov a tak ďalej. Práve s týmito sociálnymi fóbiami na to sa nadväzuje pubertálny vek a je tam veľmi veľké ohrozenie, napríklad šikana, šikana zo strany spolužiakov, ktoré len potom tú sociálnu fóbiu umocňujú. Ďalej tu máme špecifické fóbie, napríklad strachy z konkrétnych vecí, situácií, zvierat, napríklad arachnofóbia, čiže pavúky, zoofóbia, strach zo zvierat. V dnešnej dobe je ich diagnostikovaných niekoľko desiatok až stovák týchto špecifických fóbií. Ďalej tu máme ostatné úzkostné poruchy. Takže trošku viac si povieme k panickej poruche. Sú to opakované záchvaty náhle vzniknutého pocitu strachu a vnútornej nepohody, ktorá vzniká bez zjavnej príčiny. Objavujú sa tu aj vegetatívne prejavy, ako napríklad hyperventilácia, čiže dýchavičnosť, potenie, pocit ťažoby na prsiach, pocity na omdletie, nevoľnosť a tak podobne. Je veľmi zaujímavé, že panická porucha sa netýka len žien, ale čoraz častejšie v terapii sa stretávam s mužmi, ktorí trpia panickou poruchou, ktorí majú problém s dýchaním, ktorí majú problém potom s jazdou v aute a tak ďalej. Ďalej generalizovaná úzkostná porucha. Táto kategória by sa mala použiť u ľudí, ktorí trpia napríklad búšením srdca, potením, trasením a hnačkami. Úzkostné symptómy môžu niekedy trvať niekoľko hodín, dokonca i deň. Pacienti poväčšinou nevedia, z čoho majú úzkosť a táto úzkosť je veľmi vyčerpávajúca. Vyčerpávajúca psychicky a vyčerpávajúca aj fyzicky. Ďalej tu máme zmiešanú úzkostnú depresívnu poruchu. Tu sú prítomné príznaky úzkosti, ale aj depresie, ale žiaden zreteľne neprevažuje ani nedosahuje taký stupeň, že by pri oddelenom posudzovaní oprávňoval na diagnózu anxiozity alebo depresie. Pod ostatné úzkostné poruchy radíme aj obsedantnú kompulzívnu poruchu. Práve táto porucha, s ňou sa tiež často stretávam v terapii u žien, sa týka perfekcionalizmu. Dokonca mám aj mužov, ktorí majú OCD. Sú to ľudia s obsedantnou, čiže nutkavou poruchou, ktorí sú obmedzení v rozsiahlom, nezmyselnom a opätovnom myšlienkovom hĺbaní neustále sa vnúcujúcich psychických obrazcov alebo ritualizovaného nezmyselného správania sa v úkonoch, napríklad umývanie rúk, kontrola bytu, kontrola plynu a tak ďalej. Keď je to pokročilé štádium tohto OCD ochorenia a je dlhodobejšie neliečené, tak vzniká chronické OCD, ktoré je naozaj veľmi, veľmi obmedzujúce. Obmedzujúce nielen človeka samotného, ale aj jeho rodinných príslušníkov. Ďalej tu máme akútnu reakciu na stres. Ide o prechodnú poruchu, ktorá vzniká u jednotlivca bez inej zjavnej psychickej poruchy ako odpoveď na výnimočný fyzický a psychický stres a ktorá zvyčajne odznie v priebehu hodín alebo dní. Individuálna zraniteľnosť a odolnosť hrajú úlohu pri vzniku a vážnosti akútnej stresovej reakcie. Príznaky sú typické, zmiešané a premenlivé,
a zahŕňajú začiatočné štádium omráčenia s zúžením vedomia a pozornosti, neschopnosťou vnímať stimuly a dezorientácie. Ďalej tu máme akutnú reakciu na stres, potom posttraumatickú stresovú poruchu. Posttraumatická stresová porucha, práve u nej ide o oneskorenú alebo pretiahnutú odpoveď na stresujúcu udalosť alebo situáciu krátku, prípadne dlhotrvajúcu, mimoriadne ohrozujúcu alebo katastrofickú, ktorá zapríčinuje prenikavé utrpenie skoro každému človeku. Predisponujúce faktory, ako sú osobnostné črty, napríklad kompulzívna alebo astenická, prípadne neurotická porucha v anamnéze, môžu znižovať prach pre vznik syndrómu alebo zhoršovať jeho priebeh, ale nie sú ani nevyhnutné, ani nestačia na vyvolanie poruchy. Typické črty zahŕňajú epizódy opakovaného prežívania traumy v dotieravých spomienkach, hovorí sa im spätné záblesky, v snoch alebo nočných morách, na pretrvávajúcom pozadí pocitu umrtvenia a emočného otupenia, stránenia iných ľudí a nereagovania na okolie. Posttraumatickou stresovou poruchou napríklad často trpia vojaci. Vojaci, ktorí dlhodobo pracujú niekde vo legiách, kde sa konfrontujú v pravidelných intervaloch so smrťou, so zabitím a tak ďalej. Často táto posttraumatická stresová porucha je v konečnom dôsledku celoživotná. Ďalej tu máme adaptačné poruchy, čiže poruchy prispôsobenia sa. Podľa mňa poruchy prispôsobenia má množstvo ľudí aj v dnešnej aktuálnej situácii, COVID situácii, pretože bolo veľmi ťažké prispôsobiť sa náhle tomu, čo sa začalo diať, náhle izolácii, náhle tomu všetkému, čo nás sprevádzalo, či sa to týkalo obmedzení, či sa to týkalo opatrení, zariadiť sa s deťmi, zariadiť sa s prácou, zariadiť sa s rodinnými príslušníkmi. Takže adaptačné poruchy, ide o stavy subjektívneho utrpenia a emočnej poruchy, ktoré bránia v sociálnom účinkovaní a výkonnosti. Vznikajú v čase adaptácie na závažné zmeny v živote alebo na stresovú situáciu. Stresor poškodil pacientové sociálne spojenia, čiže ovdovenie napríklad, rozvod, širší systém sociálnych istôt a hodnôt, sťahovanie, emigrácia, alebo znamenal vážny vývojový medzník alebo krízu, nastúpenie do školy, napríklad rodičovská rola, nedosiahnutie sledovaného osobného cieľa, penzionovanie, čiže dôchodok. Individuálna náklonnosť alebo zraniteľnosť síce hrá dôležitú úlohu pri riziku vzniku a stvárnení prejavov adaptačných porúch, jednako sa predpokladá, že porucha by nevznikla bez stresora. Prejavy sú rozličné, vrátanie skľúčenej nálady, úzkosti, strápenosti alebo zmesi týchto príznakov, pocitu neschopnosti zvládnuť situáciu, plánovať do budúcnosti alebo pokračovať v súčasných pomeroch. Býva aj určité zhoršenie vo vykonávaní bežných denných úloh. Poruchy správania môžu byť sprievodným javom, najmä v puberte. Prevládajúcim príznakom môže byť krátka alebo preťahnutá depresívna reakcia alebo porucha iných emócií a správania. Toto sú poruchy prispôsobenia. Ďalej, tu máme disociatívnu poruchu. Disociatívna porucha, čiže konverzná porucha. Spoločné črty disociatívnych a konverzných porúch sú čiastočná alebo úplná strata normálnej integrácie medzi spomienkami na minulosť, pocitom identity, bezprostrednými pocitmi a ovládaním pohybov tela. Všetky typy disociatívnych porúch sa prejavujú v priebehu niekoľkých týždňov alebo mesiacov, najmä ak ich vznik súvisel s traumatickou životnou udalosťou.
Chronickejšie poruchy, najmä ochrnutia a anestézie, vznikajú v súvislosti s neriešiteľnými problémami alebo medziľudskými konfliktmi. Tieto poruchy sa predtým označovali ako rozličné typy konverznej hystérie. Predpokladá sa ich psychogénny pôvod, časová súvislosť s traumatickými udalosťami, neriešiteľnými a neznesiteľnými problémami alebo narušenými vzťahmi. Príznaky často zodpovedajú pacientovej predstave o príznakoch somatickej choroby. Vyšetrenia neukážu prítomnosť žiadnej somatickej choroby, vrátane nervovej. Navyše je tu dôkaz, že strata funkcie je vyjadrením citových konfliktov alebo potrieb. Príznaky vznikajú v úzkej súvislosti s psychickým stresom a často sa zjavujú odrazu. Do tejto skupiny patria len poruchy vôľovo ovládaných somatických funkcií a straty citlivosti. Ďalej rozlišujeme ďalšie poruchy, a to sú somatoformné poruchy. Sem zaraďujeme somatizačnú poruchu. Hlavné črty sú mnohopočetné, čiže recidivujúce a často sa meniace somatické príznaky, trvajúce najmenej 2 roky. Väčšina pacientov má za sebou dlhú a komplikovanú históriu kontaktov so všeobecnými lekármi aj špecialistami, počas ktorých sa vykonalo veľa negatívnych vyšetrení, prípadne aj neplodných exploračných operácií. Príznaky sa môžu vzťahovať na ktorúkoľvek časť alebo systém tela. Priebeh poruchy je chronický a menlivý, často sa spája s narušením správania v sociálnych, interpersonálnych alebo rodinných vzťahoch. Ďalej rozlišujeme hypochondrická porucha. Základnou črtou je pretrvávajúce zaujatie možnosťou, že osoba trpí jednou alebo viacerými vážnymi a progredujúcimi somatickými chorobami, ktoré sa prejavujú pretrvávajúcimi somatickými ťažkosťami alebo zapodievaním sa vlastným fyzickým výzorom. Normálne a zvyčajné pocity a nenápadný výzor osoba často pokladá za abnormálne a zapríčinujúce utrpenie, pričom sa pozornosť zvyčajne zameriava len na jeden alebo dva orgány alebo sústavy tela. Časté sú výrazné depresie, úzkosti, ktoré oprávňujú na zohľadnenie diagnózy. Potom tu máme somatoformnú vegetatívnu dysfunkciu. Pacient napríklad môže udávať príznaky tak, ako keby ich vyvoláva somatická choroba sústavy alebo orgánu, ktorý má z väčšej časti alebo úplne autonómnu inerváciu a ovládanie, napríklad z kardiovaskulárnu, gastrointestinálnu, respiračnú a urogenitálnu sústavu. Príznaky sú zvyčajne dvojaké, pričom žiaden nepoukazuje na skutočné poškodenie príslušného orgánu alebo sústavy. Prvú skupinu tvoria ťažkosti súvisiace s objektívnymi príznakmi autonómneho vzrušenia, ako sú palpitácie, potenie, zčervenanie, trasľavosť a výraz strachu a utrpenia z možnosti organickej choroby. Druhú skupinu tvoria nešpecifikované a menlivé ťažkosti, ako sú prelietavé bolesti, pocity pálenia, ťarchy, stiahnutia a pocity nafúknutia, prípadne rozpätia, ktoré pacient pociťuje v určitom orgáne alebo sústave. K tomuto by som chcela v podstate povedať len jedno. Tu máme možnosť vidieť, aká je veľmi silná sugestia. Sugestia pozitívneho, ale i negatívneho charakteru. Že človek si dokáže nahovoriť človek. Aj to, že je samoliečiteľ, aj to, že je samoničiteľ. Väčšinou všetky tieto ochorenia sú naozaj spojené a celkovo psychické ochorenia sú spojené s neustálým tokom myšlienok, ktoré sú v jednom a tom istom kolobehu. Čiže začarovaný kruh tých istých opakujúcich sa myšlienok toho istého obsahu, ku ktorému sa neustále vracajú, točia sa v ňom a tým pádom ho zhmotňujú. Zhmotňujú ho v správaní, zhmotňujú ho v konaní. Ten človek sa dokáže v tom natoľko stratiť, že začne reálne chorieť, psychicky chorieť. A už do ktorej diagnózy sa zaradí, tu už pomáha len diferenciálna diagnostika a potom samozrejme liečba. Liečba psychiatrická, prípadne práca psychoterapeutická s rodinnými príslušníky, so samotným klientom, so samotným pacientom. Ďalej rozlišujeme aj iné poruchy neurotického charakteru. Napríklad neurasténia, čiže nervová slabosť. Ďalej fóbie, čiže neodôvodnené strachy.
hypochondrie terapie. Tu sa často môže využívať terapia placebo, pretože ten človek si namýšľa niečo, čo není realita a placebo efekt je veľmi efektívny. Mentálna anorexia, odmietanie prijatia samého seba, ženskej role. Tu by som ešte doplnila aj mentálnu bulimiu. V dnešnej dobe tiež veľmi, veľmi častým problémom u mladých žien, u mladých dievčat. Z čoho som bola ja prekvapená, že na detskom oddelení som sa stretala už s 8 až 9 ročnými dievčatkami, ktoré trpili mentálnou anorexiou. A prenáša sa to väčšinou naozaj z maminky. Maminka perfekcionaristka, čo sa týka fyzického charakteru. Prenáša to na svoju dcéru tlakom a to dieťa sa uzavrie do takéhoto psychiatrického ochorenia. Je tam naozaj nutné potom pracovať, prekopať celý rodinný systém, prekopať hodnotový systém daného človeka, takisto dieťaťa, pracovať s uvoľnením, so seba uvedomením, aby tá pozornosť nešla dovon, ale sústredila sa dovnútra, pretože mentálna anorexia, mentálna bulimia v podstate je o sebaobraze, ktorý sa odvíja hlavne od toho, ako iní ľudia na mňa pozerajú. A od toho odvíjam aj svoj vlastný sebaobraz a svoju vlastnú sebahodnotu. Ďalej tu máme hystériu, čiže citová labilita so sklonom k afektom. Takže hystérii trošku viac. Kedysi hystéria nebola psychiatrickou diagnózou. Hystéria bola ako keby prirodzeným prejavom ženskosti, prirodzeným prejavom emocionality ženy. A muži boli práve tí, ktorí tú emocionalitu vedeli, prípadne tú citovú labilitu ustrážiť, uchopiť, dať jej priestor na to, aby sa mohla prejaviť. No a potom sú tu úzkostné poruchy, ktorým sme sa už venovali, trošku viac sme si o nich povedali. O človeku s neurotickým jednaním hovoríme aj ako o človeku, ktorý zaťažuje seba a druhých. Neurotické jednanie človeka obmedzuje a zbavuje slobody buď preto, že nemôže pripustiť trvalú duševnú bolesť, pretože sa bráni normálnej úzkosti spojenej s bolesťou a úzkosť tým pádom zosilňuje a znásobuje. To, čomu sa vyhýmame, to rastie. Rastie to nevedome, nepriamo a ovláda nás. Alebo naopak, jedinca zoviera trauma z detstva, takže sa jedná o úzkosť, ktorá je s ním spojená, môže byť chápaná len ako signál pre ďalšie potlačovanie úzkosti. Dôležité je si veľakrát priznať, že čokoľvek, čo žijeme zvon, vypovedá o tom, čo žijeme vo vnútri. Čiže keď niečím nie sme v našom okolí spokojní, mali by sme sa zastaviť, načrieť hlbšie do seba, popátrať tam, čo sa tam skrýva, či je to v podobe nejakej silnejšej úzkosti alebo traumy, aby sa mohli zmeniť aj vonkajšie okolnosti. Psychogenné reakcie alebo neurotické reakcie, inak povedané, sú také poruchy jednania, ktoré sa prejavujú pri akutnej záťaži, stres, napríklad pri strate zamestnania, strata partnera, zlyhanie pri skúške a neurotickými poruchami sa stávajú, keď ich jedinec silne vnútorne prežíva a navonok aj vyjadruje. Prísne oddeľovanie, odlišovanie kategórií neurotického a psychosomatického je zbytočne umelé, pretože v tom či onom prípade sa jedná o zraniteľnosť vzťahu k sebe alebo ku svetu. V preklade to znamená, sme zranení vo vnútri traumou, zážitkou, stratom, zlyhaním a nevenujeme tomu žiadny liečebný proces. Často na to nasadajú ďalšie skúsenosti, ďalšie zážitky. Povieme si to odznieť samé. Nie, nič bez nás, v nás a o nás nemôže odznieť samé. Potrebuje to našu pozornosť, našu lásku, našu úctu, našu energiu a náš čas. Nejedná sa len o duševnú záležitosť, ale vždy i telesnú, navonok sa prejavujúcu. Ako sme aj včera hovorili, to telo s tou dušou je naozaj prepojené. Ten psychika sa prejaví na tele a prejaví sa hneď. Len tým, že na začiatku sú tie signály, tie symboly minimálne, sú ťažšie badateľné, ťažšie rozlíšiteľné, veľakrát ich odignorujeme a kráčame životom ďalej.
ale tým pádom tá intenzita toho celého rastie a potom si to vypýta už pozornosť v oveľa väčšej intenzite. Len bude u človeka, ktorý musí byť duševne zdatný, hovoriť o probléme viac telo, zatiaľ čo u ľudí, ktorí nedokážu alebo nevedia byť telesne chorí, bude za telo hovoriť duševné rozpoloženie. Čiže sú ľudia, ktorí budú viac somatizovať a sú ľudia, ktorí budú viac duševne oslabení. Čiže budú mať častejšie duševné krízy. Neexistuje rozdiel medzi telesným a duševným. Jedná sa len o záležitosť pohľadu, pretože každý človek rieši situácie pre neho charakteristickým spôsobom. Čiže pre neho jedinečným a originálnym spôsobom. Pokračujeme ďalej. Takže, povieme si trošku viac o terapeutických metodách a psychoterapii. Možnosť pomoci bude viditeľne jednoduchšia, keď je neurotické jednanie spojené s psychickými príznakmi. Náročnejšie je zistiť ju, keď sa neurotické momenty prežívania stali charakterovým rysom či súčasťou osobnosti alebo sú už vyjadrené psychosomaticky. Približne od počiatku 20. storočia je známa systemická psychoterapia. U väčšiny psychoterapeutických prístupov znamená terapia pomoc ku svoj pomoci, schopnosti vedieť si pomôcť sám. Keď v naozaj ťažkom psychickom období si s pomocou terapeuta nájdeme cestu, ako si pomôcť, je to obrovská devíza do budúcnosti vedieť zvládnuť akúkoľvek záťaž, ktorá nám do života príde. U väčšiny psychoterapeutických prístupov znamená terapia pomoc ku svoj pomoci. Jednotlivé školy sa odlišujú len v spôsobe, ako to dosiahnuť. Rozlišujeme tieto psychoterapeutické prístupy, ktoré sa osvedčili pri liečbe neurotických ochorení. Nevylučujeme však, že nepomáhajú aj iné a zda menej časté, prípadne menej častejšie spomínané. Terapia a autoterapia u neurotických porúch. Čiže prvá je suportívna podporná psychoterapia, terapia využívajúca pozitívnu motiváciu, podporu a nadhľad nad problém. Čiže našou úlohou terapeutickou je človeka ako keby zdvihnúť z daného problému, aby sa pozrel, videl tam širšie súvislosti. Keď naberie silu, naberie pochopenie, naberie poznanie, zase ho ponoriť a on sa v danej situácii bude snažiť zorientovať, prípadne ju preklenúť a zvládnuť. Ďalej je to krátkodobá fokálna psychoterapia, čiže terapia zameraná na konkrétny problém. Tu je vždycky cieľom konkrétny problém. Čiže klient príde, pomenuje, my zameriame fokus, zameriame pozornosť a venujeme sa odstráneniu daného problému. Treťou psychoterapeutickou metódou je hypnóza. Terapia pracujúca s nevedomým, hlbokým podvedomím človeka. Využíva aj relaxačné a meditačné metódy. Hypnóza je veľmi silná, je podobná takisto regresnej terapii. Regresná terapia to však robí pri vedomí klienta. Hypnóza to robí pri nevedomí klienta. Hypnoterapeut väčšinou uspí klientov. Ďalej tu máme kognitívno-behaviorálnu psychoterapiu, ktorá najčastejšie je využívaná v psychiatrických zariadeniach. Terapia smerujúca k správaniu jedinca, čiže máme nejaký konkrétny problém, ktorý sa prejavuje konkrétnym správaním. Budeme sa snažiť to správanie zmeniť, prípadne odstrániť ďalším správaním. Budeme toho človeka učiť, ako sa má správať. Kde behaviorálny prejav, čiže prejav správaní a racionálne myšlienky a mapy, sa stávajú dôležitými prvkami terapeutickej práce. Tu môže pomôcť edukácia, čiže vzdelávania, takisto na psychiatrii sa ponúkajú vždycky určitým skupinám zameraným jednoducho s konkrétnou diagnózou. Edukácie, kde sa učia pracovať so svojou diagnózou, učia sa pracovať sami so sebou. Ďalej sú to rôzne behaviorálne stratégie, ktoré sa využívajú, napríklad relaxačné metódy,
biofeedback, systematická desenzitizácia, modelové situácie, čiže modelovanie konkrétnych situácií, aby sme ich mali možnosť vidieť zvonku, aby sme im porozumeli. A zvonku sa nám oveľa ľahšie do tých situácií vstupuje, keď sú modelové. Môžeme si to vyskúšať, aby sme to potom vedeli praktizovať v skutočnom živote. Ďalej sú to tréningy assertivity, čiže vedieť povedať nie, vedieť povedať dosť, vedieť si zdravo nastaviť hranice. Takisto plánovanie činností pri ľuďoch, ktorí majú problém so sebadisciplínou, ktorí majú problém s pohodlnosťou, s lenivosťou. Pretože naozaj, keď je dlhodobo pacient chorý, psychiatricky liečený, dochádza tam k chronifikácii, je tam plánovanie činností, určitá stereotypizácia, určitý konkrétny režim veľmi dôležitý. Potom tam môžu byť kognitívne stratégie, čiže racionálna seba inštruktáž, techniky odvedenia pozornosti. Čiže máme nejaký problém, niečo nás úzkostňuje, niečo pravidelne spúšťa v nás nejaký strach, nejaké nepríjemné pocity. Čím viac sa tomu venujeme, čím viac sa budeme zasekávať pri tej emocii, tým bude silnejší a tým nás viac bude ovládať. Bude nás ovládať myšlienkovo, pocitovo, v správaní. Preto vždycky treba vedieť pozornosť odviesť, rozšíriť ten priestor pozornosti, vedieť odpriamiť pozornosť na niečo zdravšie, na niečo inšie, čím ako keby bereme intenzitu tej úzkosti tomu strachu a zrazu sa stávame voľnejší, prestáva to byť také deštruktívne. Ďalej je tam kognitívny management stresu, čiže práca so stresom samotným. No a piata je... pri tej technike odvedenia pozornosti, napríklad, dáme si príklad, ak vidíte z okna cestu, urobte niečo podobné. Je dostatočne široká, osvetlená, čo chodníky, bezpečnosť a ako sa to dá zlepšiť, to isté môžete aplikovať na svoju pracovňu. Nábytok, usporiadanie, osvetlenie, teplota, hluk, vybavenie. Čo vyhovuje, čo nie a čo by ste mohli zlepšiť, pripraviť si do ďalšieho plánu. Jednoducho odpriamiť pozornosť od problému na iné veci. Alebo to skúsiť výhradne na báze predstavivosti. Vybavíme si známu cestu, ktorou jazdíme nakupovať a vymyslíme si inú trasu pre prípad, že by táto bola neprijazná. Fantázia je v tomto ohľade nevyčerpateľná. Stačí 5 minút a dosiahnete odstup od pôvodnej stresujúcej situácie, ktorá sa vďaka týmto predstavám nevyhrotí. Ako by sa stalo, keby ste v danej situácii zostali pri starých myšlienkach. Takže odpriamujeme pozornosti, rozširujeme naše životné obzory, rozširujeme našu pozornosť. No, potom je rodinná terapia. Rodinná terapia sa zameriava na prácu s celou rodinou, dokonca i komplexným rodovým systémom, ktorý môže byť pôvodom primárneho problému klienta pacienta. Do rodinnej terapie môžeme zaraďovať aj rodinné konštelácie. Naozaj v konečnom dôsledku, či pracujeme s jedincom alebo pracujeme s dieťaťom, potrebujeme si uvedomiť, že jedinec patrí do nejakého systému. Na začiatku vždy patril a vždy bude patriť do rodinného systému. Tento rodinný systém ho celoživotne ovplyvňuje. Ovplyvňuje ho priamo do určitého veku, časom nepriamo v podobe vzorcov správania, v podobe všetkého zaužívaného, čo máme odkopírovaného, odpozorovaného, nasatého z našeho rodinného prostredia. Preto často sa vraciame k rodinným generačným základom, aby sme dokázali tieto veci vyčistiť, pochopiť ich, poznať ich a čo si chceme potom v tom živote nechať si ponecháme, čo budeme chcieť pustiť, čo budeme chcieť uvoľniť, budeme schopní skrze to poznanie, že to budeme vôbec vidieť, budeme s tým môcť pracovať a budeme sa môcť od toho oslobodiť. Toto sme si povedali. Zapamätajte si, konflikt medzi človekom, jedincom a spoločnosťou nevyrieši diagnóza duševného ochorenia. V tomto smere majú zdravotníci na psychiatrických oddeleniach veľkú zodpovednosť. Veľkou biedou súčasnej psychiatrie je fakt, že stále existuje rozdiel medzi tým, čo si myslíme, že robíme, a medzi tým, čo robíme v skutočnosti. Čiže je tam určitá tá paralela, prípadne tá hranica tej nevedomosti. Myslíme si niečo iné a robíme v zásade niečo iné.
absentuje autentickosť. Byť sami sebou. To znamená, čo myslím, to vyslovím, to konám. A to sa deje. Nedúfam, že existuje iné východisko, než aby sa konečne zdravotníci, pacienti a nakoniec i spoločnosť ako taká vzdala nadbytočných ilúzií o servisných možnostiach dnes už z celého spektra psychiatrických zariadení a našla už takmer stratenú dôveru v seba samého a vo svojej vlastnej schopnosti čeliť zložitosti života ako takého. Pretože naozaj, to bolo z môjho odborného a profesného rastu to najdôležitejšie, čo ma psychiatria naučila, bolo rozšírenie života môjho vlastného na ten život nekonečný, ktorý ma obklopuje. Pretože to nekonečno, ktoré je okolo nás, ktoré si často myslíme, že sa nás nejak nedotýka, lebo je to v Číne, lebo je to v Amerike, lebo je to v Rusku, lebo je to vedľa v meste, je niečo, čo sa ma vnútorne dotýka a ja tým žijem. To je tá zložitosť života ako takého, ktorú keď sa budeme snažiť poznať, budeme sa snažiť poznať sami seba, pochopiť sami seba, tak zložitosť života prestane byť zložitosťou a začne byť jednoduchosťou. Začne byť tým, čo nás bude viesť a čo nás bude spájať. Čiže keď príde záťažová situácia, aj napriek tomu, že budeme mať chuť sa do seba ponoriť, nebudeme sa vyhraňovať, nebudeme sa uzatvárať. Ponoríme sa, vezmeme z toho tú múdrosť, vyniesieme ju na svetlo sveta a budeme ju žiť. Budeme ju žiť v zdielnosti s ľuďmi okolo nás. Potom viac už psychiatrické diagnózy nebudú potrebné, pretože budeme sami so sebou, budeme s našou dušou, budeme s tým vnútorným priestorom, ktorý nás tvorí a bude tvoriť zároveň aj náš vonkajší priestor. Takto si budeme tvoriť reálne v úvodzovkách dokonalý svet, raj na zemi. Takže, trošku k otázkam na zamyslenie. Či poznáte človeka, ktorý trpí depresiu na prvý pohľad, podľa čoho? Možno, že niekedy treba začať od seba, pozrieť sa do zrkadla, pozrieť sa sami sebe priamo do očí a snažiť sa vidieť, čo tam v skutočnosti vidíme, kde máme tie boliestky, kde máme tie zranenia a možno, že skutočne uvidíme depresívneho človeka aj v sebe samých. Ďalej, kde je hranica medzi smútkom a chorobným smútkom, depresiou? Ako to môžeme rozlíšiť? Hej? Smútok je tiež emočný proces. Tak ako by mal začať, by mal aj skončiť, pretože je to smútiaci proces, ktorý si prechádza nejakými fázami. Ak je už smútok depresiou, trvá dlhodobo, tým pádom sme sa stratili v tom smútku a už si nevieme rady. Z akého dôvodu sa zdôrazňuje spolupôsobenie psychofarmák a psychoterapie pri liečbe u ľudí s depresiou? A predstavte si, že spolupracujete s praktickým lekárom. Ako by ste rozlíšili maskovanú depresiu, to je somatoformnú poruchu od telesného ochorenia, napríklad žalúdočných alebo reumatických problémov? Skúste tak sami v sebe popremýšľať, ako by sme si mohli vedieť vzájomne pomôcť, ako by sme sa mohli vedieť vzájomne cítiť a vedieť odlíšiť, keď sa niečo okolo nás deje našim rodinným príslušníkom, prípadne nám samým, a vedieť si zároveň aj pomôcť. Či sa jedná o neurózu, psychózu alebo poruchu osobnosti, kombinácia správnej medikamentoznej liečby, ktorej sa netreba báť, dobrý psychoterapeut vie, že tak ako medikamenty začne podávať, časom ich vysadí, keď bude vidieť, že človeku sa začne dariť. Takisto mu ponúkne aj iné spôsoby pomoci, sebapomoci, psychoterapia, prípadne iné alternatívne metódy. Psychoterapie a rodinnej stability premôžu všetko. Stačí nájsť odpovede na otázky, ktoré nám život cez chorobu kladie. Choroba nikdy neklope na dvere bez toho, aby nám nedala predtým kopu iných možností urobiť nejakú zmenu, premenu. Skúsme to. A akékoľvek obavy a strach zo životných situácií týkajúcich sa duševných ochorení nad nami stratia moc. Rozhľadnime sa okolo seba. Tých duševných ochorení je všade a veľa. Prestaňme o tom hovoriť ako o duševných ochoreniach. Berme to ako len duševné vyjadrenie daného človeka, na ktorého je to možno, že príliš veľa, ktorý to možno, že nezvláda, ktorý má možno, že krízu,
ktorý možno, že prechádza náročným obdobím, ako aj my sami. A budeme jednať ľudskejšie. Nebudeme hodnotiť, nebudeme súdiť. Budeme sa snažiť pochopiť, porozumieť a poznať. Pretože čokoľvek, čo nás zaujme na tom druhom človeku, pozitívnom alebo negatívnom, stále je to len naše jedno veľké zrkadlo. Poďakujme sa zaň a posuňme to smerom k nášmu zreťu a k nášmu rastu. Touto cestou by som sa vám chcela poďakovať za pozornosť. Zároveň vás previesť k ďalšej prednáške, ktorá bude potom nasledovať. A aby ste si zvedomili, že na konci každej búrky väčšinou vyjde svetlo. A na jednej strane planéty je búrka, na druhej strane svieti slnko. Nikdy nie je iba biele a nikdy nie je iba čierne. Je len život so svojimi pestrými farbami. Ďakujem za pozornosť a želám vám krásny poobedný čas.